Ahojte, Kristus Mestu. Máme za sebou skvelý začiatok novej sezóny, jeseň 2018. A máme za sebou začiatok skupiniek, začali sme mládeže. A super je to, že Unlock teraz už funguje nie len v Nitre, ale v Moravciach a v Zámkoch a to je skvelá správa. Máme za sebou konferenciu ACS, ktorú sme hosťovali, letničnú konferenciu, ktorú sme hosťovali v Nitre a bol to naozaj skvelý čas. A takisto sme sa modlili za mnoho úžasných ľudí, ktorí zažívajú zázraky vo svojom živote. A dnes tu mám špeciálnych hostí, niekoho, za koho sme sa veľmi modlili. Ahojte. Ahojte. Tu je Sofie a Jakub. A my sme sa modlili veľa za Sofinku, pretože ona prežila operáciu, má za sebou operáciu chrbtice. A Sofie, čo nám povieš? Bolo to komplikované. A ako sa cítiš teraz? Dobre. Už lepšie? Mm-hmm. Môžeš chodiť, že? Pán Ježiš sa ťa dotkol. Áno? Áno. Super. A tak sa veľmi z toho tešíme a ja sa veľmi teším z toho, že Sofie sa má lepšie. Takže a môžeme sa ďalej modliť za ňu a za takisto za ďalších ľudí, za ktorých stojíme v modlitbách. Takže... Čaute! Čaute!